Nedeľa, 12 hodín, čas na Snínske správy, vítajte. Pri autonehode, ktorý došlo pred obcov Klenová, prišiel o život 26-ročný Lukáš, ktorý sedel na vozidle spolujazca. Auto šoferoval jeho kamarát, ktorý bol o rok starší. Nehoda sa stala o 3:00 nad ránom. Vodič vrazil s autom do autobusu, ktorý stál zaparkovaný na kraji cesty. Autobus, ktorý bol odstavený, posunulo po zrážke až o 1 meter dopredu. Osobné auto odhodilo do plota rodinného domu. Vodiča previezli do nemocnice v Snine a jeho stav je vážny. Policajti vodiča obvinili z trestného činu usmrtenia. Podľa polície však bol mladík aj podnapitý, čo polícia zatiaľ nepotvrdila, keďže sa vodič nemohol podrobiť dýchovej skúške. Ako prvá túto informáciu o tragickej zrážke priniesla stránka Snina Info a neskôr túto nehodu spracovala do reportáží aj reportérka Jana Veľasová z televízie JOJ. Samospráva mesta Medzilaborce vyčlenila na opravu chodníkov v meste z rozpočtu, ktorý je určený tiež na stavbu nových parkovísk, 150 000 eur. Momentálne mesto opravuje s pomocou vlastných pracovníkov chodníky, ktoré sú pri vstupe do mesta. Parkovacie miesta doteraz vybudovalo mesto približne 60 a ďalších 30 miest by chcelo mesto dokončiť ešte do konca tohto mesiaca. Jedno nové parkovisko majú tiež v pláne pre nedostatok parkovacích miest. Požiadavka na nové parkovisko prišla od obyvateľov. Na dnes to je všetko, dovidenia o týždeň.